Rubrika Týždňovik pošvecela svoje boky novým mírom z operaniu šírenia epidémií a našo mesta zaznačili, jakše u nových životných uslovijoch odvíva každodňovosť o zaštiti, društvenej pomoci, zdravstvených preporučenjoch i drugih važnih oblastoch u pozaredovým stanu. Na ekonomiji, jakše privredniki znahodze zo chvíľkovú nevýhodnú situáciu, a tu i napis o zvonkových romišovi zo Skocúra, ktorý sa zanima zo produkciu švíňoch. O online nastavi u Ďurďovskej, Kocúrskej i Kerestúrskej školy píše rubrika Kultúra i prosvita. A Mozaik na svojich bokoch prenoší, jak nastáva emisia za mladých Alt Show na Radio Novým Sadze. U rubriky Ľudze, roky, život predstavený Slave Šanta zo Skocúra, Vladimír Palančaj, Kerestúrec, ktorý žije v Austrálii, i predstavená i Semanová familia zo Zrského Kerestúra. Duchovný život provádzi, jakže našo parochii organizovali u služeniu služboch i jak volontere pomáhajú parochianom, a Sport píše o prednosti vežbania u obiscu.